Počuj, krátky, už si niekedy rozmýšľal nad eutanáziou? Neblázni, jedlička, veď ty si zdravý ako ryba. Svet je zvrátený. A čo keď náhodou ochoriem a budem celej rodine na príťaž? Ja mám veci pod kontrolou. Keby si chcel u nás podstúpiť eutanáziu, mal by si s tým strašné problémy. Musel by som vystúpiť zo zdravotnej, sociálnej a životnej poisťovne, potom zrušiť účet v banke, Predložiť potvrdenie, že nemáš požičky, úvery, nesplácaš hypotéku ani leasing. dokázať, že nemám nezaopatrené deti, nie som v súdnom konaní, predložiť výpis z registra trestov, Uhradiť dane, poplatky za telefón, koncesionárske poplatky rozhlasu a televízii, predložiť potvrdenie o tom, že mám zaplatené nájomné, plyn, vodu a elektrinu. Nezabudni, že musíš pred notárom spísať testament, objednať notára, zaplatiť si miesto na cintoríne, pohrebnú službu a kar. Páne Bože, keby mal človek toto všetko vybaviť, tak počas toho musí zomrieť. No, a tomu sa hovorí slovenská eutanázia.